Telovýchovná jednota Partizán Súľov Hradná je dobrovoľným združením občanov, ktorí vykonávajú športovú činnosť s hlavným zameraním na futbal. História vzniku klubu siaha do roku 1956, keď sa dnes už na najestvujúcom ihrisku v strede obce zorganizovala skupina nadšencov a prihlásila klub do ostatných súťaží. Klub a futbal v obci zažíval rozmach najmä v 80. a 90. rokoch minulého storočia. V roku 1972 sa začalo s výstavbou nového športového areálu spoločne s budovou telovýchovnej jednoty, kde klub doposiaľ poskytuje zázemie svojim hráčom, fanúšikom, ako aj širokej verejnosti. V súčasnosti s obcou Súľov Hradná a oblastným futbalovým zväzom Žilina podporujeme amatérske a rekreačný futbal. Družstvo dospelých pôsobí v druhej najvyššej oblastnej futbalovej súťaži, do ktorej sa prebojovalo v sezóne 2022-2023. V mládežníckych kategóriách reprezentujú náš klub družstva mladších žiakov, staršej a mladšej prípravky. Cieľom klubu do nasledujúcich rokov je dobudovanie športovej infraštruktúry tak, aby sa futbalový areál stal miestom, kde budú našim občanom vytvorené čo najlepšie podmienky na šport, rekreáciu, ale aj spoločenské podujatia. Zároveň si prajeme, aby sme z hráčov vychovali nielen výborných športovcov, ale aj ľudí, ktorí budú futbal milovať a do budúcna pomôžu pri napredovaní klubu nielen po športovej, ale aj organizačnej stránke. Som Roman Hudek, kapitán TV Partizán Súľov. Takže no, ak by som sa chcel vrátiť k minulej sezóne, by som chcel vyzvihnúť našu kolektívnosť, ktorú sme hrali. Prakticky to mužstvo, čo sme doplnili mladými hráčmi, tak ukázalo svoju kvalitu a tým pádom nám to vynieslo vytúžený postup, ktorý sme dlho očakávali už na svojej súťaži. Není to ani možno, že moc náročnejšie, ale je to, už tí mužstva sú kvalitnejšie. Už je to trošku iná hra, už tí mužstva vedia hrať viacej na lopte a nás prakticky nám chýba zakončovateľ. Čo nás zdobilo minulú sezónu, že sme dostávali málo gólov, tak teraz prakticky každý zápas dostaneme minimálne 2 góly. Takže tam neviem, či je chyba v nás alebo niečo inom, ale máme trošku smoly, takže tam nám bohužiaľ fakt chýba strelec. Minulú sezónu to bolo niečo iné a neviem, čo by som na to povedal. Každého to mrzí, každý ide do zápasu s tým, že chceme vyhrať, chceme ukázať, že na to máme. A bohužiaľ, ako sme rátali, že sa budeme držať polovici z tabulky niekde, tak zatiaľ sme skoro na chvoste. Takže dúfam, že sa nám zimná príprava podarí a že fakt sa dostaneme na tie pozície, kde by sme mali patriť. Posily zatiaľ do mužstva nemáme žiadne také, no čo sme rátali, že niekto sa vráti, alebo čo, tak nám z toho nič nevyšlo, takže budeme musieť zatiaľ na tých svojich niečo stávať. No. Mladí hráči, ktorí začali hrávať, občas sú zranení. Je tam problém fakt, že sme mali karty zranenia, tak možno aj to bola niečo chyba, že sme mali problém sa nazberať na niektoré zápasy a menila sa zostava na každý zápas, že nehrali sme prakticky v tom istom zložení. No my sme plánovali, že ten stred si v pohode uhráme, no teraz sme mali taký nepríjemný začiatok, myslím prvých 5 kôl sme mali všetko prehry, potom sa to trošku zlomilo, tak sme sa dostali, sme tretí od konca zatiaľ, ale verím tomu, že naše mužstvo ťažilo viac menej na zimnej príprave, takže verím tomu, že teraz tá zimná príprava, ak nám vyjde, tak dúfam, že sa posunieme do toho stredu tabulky, kde by sme mali, myslím, že kvalitovo patriť. Začali sme sa venovať mladšej prípravke a takým veciam, takže tam to majú na starosti hlavne Marek Ďurajka, ten okolo toho veľa beha. A tam si myslím, čo som aj bol pozrieť párkrát, tak sú tam fakt veľmi šikovní chlapci, ktorým keď sa budeme venovať, tak veríme, že z toho niečo bude. A tí chlapci majú záujem o futbal, baví ich to, je vidieť, že fakt, že aj rodičia majú záujem ich tam doviesť a všetko. Takže my musíme stavať teraz na tých veciach, že dokážeme s tými mladými pracovať, s tými najmenšími vlastne a veríme, že z nich niečo vyrastie a budú ťahať túto súľovské mužstvo.